Väčšina hráčov si myslí, že príbeh Star Parku skončil pred rokmi. Ale čo ak neskončil? Čo ak Star Park stále ovláda celý svet Brawl Stars a Supercell nám to ukazuje priamo pred očami? Po tomto videu sa už na Brawl Stars nebudeš pozerať rovnako. Poďme sa na to pozrieť. Pred niekoľkými rokmi Supercell vydal sériu zvláštnych videí o Star Parku. Na prvý pohľad to vyzeralo ako obyčajný zábavný park, ale čím viac fanúškovia skúmali videá, tým viac objavovali skryté správy, glitche a efekty, podozrivé detaily. Niektorí dokonca verili, že Star Park experimentuje na ľuďoch a premieňa ich na brawlerov. A potom všetko utíchlo. Ale tu prichádza zvláštna vec. Ak Star Park skončil, prečo sa jeho symboly stále objavujú v hre? Prečo väčšina brawlerov stále patrí do skupín a lokalít, ktoré sú spojené práve so Star Parkom? A prečo sa nové postavy objavujú presne v oblastiach, ktoré boli predstavené už dávno? Je to ako by celý svet Brawl Stars stále fungoval podľa pravidiel Star Parku. Teraz sa pozrieme na tria. Každý nový brawler je zaradený do určitej skupiny. Ale kto tieto skupiny vytvoril? Prečo sú všetky prepojené do jedného sveta? A prečo sa neustále rozširujú namiesto toho, aby vznikli úplne nové príbehy? Niektorí fanúškovia si myslia, že odpoveď je jednoduchá. Star Park nikdy nezmizol. Len sa skrýva v pozadí. Moja teória je takáto. Star Park stále riadi celý svet Brawl Stars. Každý nový brawler je len ďalší zamestnanec, experiment alebo súčasť ich plánu. A všetky nové príbehy, mapy a udalosti sú ďalšie kapitoly toho istého príbehu. Preto sa Star Park objavuje znova a znova. Aj keď o ňom Supercell už takmer dávno nehovorí. Možno si myslíme, že hráme Brawl Stars. Ale čo ak celý čas hrá Star Park nás? Každý nový brawler, každá nová mapa, každá nová aktualizácia. Možno to nikdy neboli len náhodné dodatky do hry. Možno sú to len ďalšie časti plánu, ktorý sa začal už pred rokmi. A možno ešte stále neskončil, pretože ak Star Park naozaj zmizol, Prečo jeho logo stále nachádzame všade?